Čaute, pokračujem ďalej s ukážkou stránky a ako ďalšiu vec si ukážeme sekciu o nás. Tu hore je ten môj slider, ktorý som ukazoval. No a keď kliknem na o nás, túto v tom navigačnom menu, tak zoskrolujem na tú sekciu a ako prvé si môžeme ukázať túto šipku navrch, túto tu. Takže keď scrollujem, ale dajme tomu od tejto sekcie tu nadol, tak ona je zobrazená. Keď idem nad tú sekciu mojou hornou hranou prehľadača, tak ona zmizne. Čiže toto si nastavíme, aby sa zobrazovala a potom zmizla. No a mizne kvôli tomu, že ona má teda tú funkciu, aby sme vyscrollovali navrch, keď kliknem na ňu. Kliknem, vyscrollujem navrch, ale animovanie, pretože vie sa to stať aj hneď, ale my to chceme mať s animáciou, čiže aby to chvíľu trvalo. Takže túto šipku tu budeme mať tú funkciu a bude mať aj ďalšiu animáciu, a to CSS-kovú. Čiže bude tu tá jedna šipka zarovnaná na stred po obidvoch osiach, ale potom príde táto druhá, vyskočí sem a tá pôvodná odíde smerom hore. Keď nám myšku preč, dá sa to do pôvodného stavu, ale za chvíľu to bude trvať. Čiže nie hneď, ale chcem, aby to chvíľu trvalo, aby to bolo animované. Čiže táto šipka späť navrch, túto si budeme robiť v akadémii, no a potom túto, keď kliknem na to koliesko animované, to koliesko je animované CSS jazykom, netreba na to JavaScript, stačí obyčajné CSS. No a keď kliknem, teda tá funkcia už na kliknutie, to je spravené JavaScriptom, keď kliknem na to koliesko, tak sa mi vysunie tento prepínač štýlov. Vysunie znamená, že po celej svojej šírke sa posunie do pravej strany. Po celú svoju šírku sa posunie doprava a keď kliknem na krížik, zase odchytávanie klikania robíme cez JavaScript, keď kliknem na krížik, tak o celú svoju šírku sa posunie doľava. No a poďme ho otvoriť. A teraz, keď budem klikať na tieto kvapky, to znamená, že si chcem nastavovať dizajn mojej stránky, tento farebný dizajn. Zase kliknutie odchytíme JavaScriptom a JavaScriptom budeme nastavovať obsah našej jednej premenej, ktorú sme použili v CSS-ku a v CSS-ku sme rozdali teda tú premenu, ktorá v sebe drží farbu. Sem napríklad na farbu tejto navigácie, na toto písmenko, na farbu pozadia, čiže nielen na farbu textu, ale aj farbu pozadia alebo rámčeka tuto. Takže keď použijeme premenu na viacerých miestach a potom obsah tej premenej budeme meniť v CSS-ku, tak sa nám to odrazí všade, kde sme použili tú našu premenu. A nemusí tam byť len farba v tej premenej, CSS-ku uložené, môže tam byť hocičo. No a takže si prejdeme aj premenné v CSS-ku dokonca a použijeme to napríklad na farby. Potom ďalšia funkcia, ktorá tu je, teraz ja zaskrovujem asi túto nižšie, nech vám nevyžere sietnice. Takže keď kliknem tuto na pozadie svetle, tak chcem mať svetlé sekcie, tuto každá druhá je to sekcia, čiže táto nie, táto nie, táto. Čiže každá druhá sekcia má teraz svetlú farbu pozadia, ale zároveň treba rátať s tým, že to hneď uvidíme potom, keď s tým budeme pracovať, že keď si zmením farbu pozadia, tak treba zmeniť aj farbu textu zase opačne na tmavú farbu pozadia. Takže keď dám zase na tmavé pozadie, tak text bude biely. Tedy pred chvíľou bol čierny, aby sme niečo videli. No, čiže takéto prepínanie toho pozadia si nastavíme, k tomu aj prepínanie farby textu, aby sme ten text videli. Potom tu máme napríklad font. Font je tu v pixeloch daný, no ale všade máme trošku inú veľkosť fontu. Takže táto veľkosť fontu je koreňová, root veľkosť fontu, takzvaná jednotka root M, tu budeme meniť. No a naša stránka bude vo fontových jednotkách, čiže v rem, takzvané root M. A keďže veľkosti elementov a veľkosť textu máme v root M nastavené,
No tak keď my root M zmeníme tuto, tam 15 pixelov asi už tu mám, teraz šipkou dole sa budem pohybovať v tých hodnotách, mám to tu zamerané, je to tzv. Fokus teraz, udalosť. No a dám 16, 18, 20, 22, 24, tak sa mi to bude všetko zväčšovať, čiže nie len fond, ale aj všetky elementy sa mi budú zväčšovať, keďže všade použijeme rem veľkosti jednotky. No a môžete si všimnúť, že v podstate aj tento oblúk sa nám tu pekne bude meniť, takže všetko aj proporčne sa bude meniť tak ako treba. Aj napríklad veľkosti oblúkov. Poďme ďalej. Dobre, ja by som to dal naspäť na 16 pixelov. Dobre, tak ako by to malo byť. Takže prešli sme si tento prepínač štýlov. Áno, tieto tri veci tu budú, takže ja by som dal krížik. On sa presunie o celú svoju šírku doľava, čiže tak programátorsky, keď to poviem, aby sme to vedeli potom naprogramovať, čiže to sa tu bude meniť, posunie sa doľava za tú ľavú hranu mojej stránky, čiže tu je ľavá hrana stránky a on sa presunie za ňu. A ideálne, keď ten kontakt to všeobecne budeme písať, čiže nehovorím, že presunie sa o 300 pixelov, lebo práve má 300 pixelov šírku, ale my to budeme písať všeobecne, čiže tzv. Relatívne jednotky, keď budeme používať, bude to super, pretože ja teraz môžem zväčšiť šírku na 500 pixelov. No a keď sa posunie iba o 300, tak mi to bude trčať trošku, takže preto vravím všeobecne, že o celú svoju šírku, takže keď budem mať šírku 300 alebo 500, vždy o celú svoju šírku sa posunie doľava, aby to sedelo. Takže tuto samý JavaScript, keď klikáme, vykonáva svoje funkcie. Šípku sme si prešli, no a teraz by sme mohli ísť tuto viacej na tú sekciu o našej prírode. A po pravej strane v podstate je tu obrázok so svojím rámčekom, no a ten rámček by som chcel, okrem toho, že bude meniť farbu, podľa toho, na ktorú kvapku si to kliknem, tak chcem, aby aj opisoval výšku a šírku obrázka. To bude zaujímavá vec, ktorú si urobíme. CSS-ku a v HTML. Čiže v HTML treba správne rozmiestiť elementy a v CSS-ku správne nastaviť ten dizajn a veľkosti. A dobre, otvorím si zase Developer Tools, nástroje pre vývojárov, čiže kliknem si niekde napríklad sem, dám preskúmať len kvôli tomu, aby som trošku zúžil tú obrazovku. A tu už to trošku bude vidno, aj rámček obkresľuje šírku toho obrázka. Ja to zmenším ešte viac, zase keď sa elementy alebo sekcie, to nazvem, nezmestia vedľa seba, nastavíme, aby sa dali pod seba. Nech sa nám to na stránke nerozbíja, nech to vyzerá dobre. No a zmenšujem stránku, naskočilo mobilné menu, zmenšujem stránku, zmenšuje sa obrázok, ale aj k nemu ten rámček sa takisto zmenšuje. Takže toto bude zaujímavá vec, ktorú si urobíme. Potom tuto vedľa obrázka je táto sekcia, toto sa volá taby, keď to nevyzerá veľmi ako keby nejaká karta alebo záložka, na ktorú budeme klikať, ale možno odskočím sem na tieto taby. A to tak prebliklo na bielu farbu. No a tuto sú napríklad taby, čiže ako keby som klikol hore na nejakú záložku alebo kartu a dole príslušný text k tomu sa mi má ukázať. Čiže toto si budeme robiť, len tu majú ten text všade rovnaký, takže vidno prebliknutie, text je úplne rovnaký. Ale tu ten dizajn možno je trošku viac tak podobný takým kartám tuto vedľa seba. Takže keď pôjdem naspäť ku nám, tak tuto hore sú nadpisy ako keby tých kariet, takže keď kliknem si na Západné Slovensko, chcem, aby mi svietil nadpis Západné Slovensko a zobrazil sa text k tomu príslušný. Keď kliknem na nadpis Stredné Slovensko, chcem, aby text Stredné Slovensko sa mi k tomu zobrazil to isté Východné Slovensko. Čiže takéto karty alias taby si budeme robiť. No a taktiež musí byť zabezpečená aj responsivita, čiže aby sa stránka zobrazovala pre rôzne šírky obrazoviek dobre. No a zase nejaká tá ikonka, nejaká čiarka, to si budeme robiť, ale toto bude celkom jednoduché. Takže poďme na tie taby a budem zužovať šírku obrazovky
Čiže teraz som možno na nejakej šírke pri tabletoch, takže toto je možno na nejakom tablete, dajme tomu, a takisto možno niektorí už máte nejaké základy CSS, takže tuto si použijeme Flexbox technológiu, aby sme mali rovnaké medzery medzi týmito elementami, medzi týmito textami. To je super vec pri tom Flexboxe. A ešte budem zúžovať. Dobre, no a teraz nám naskočí takýto dizajn. Takže my si tu to ešte predizajnujeme v podstate pre mobily. Pri šírke okna 460 niečo a menej budeme mať pri týchto kartách takýto dizajn. Čiže budem klikať a príslušný text k tomu sa mi zobrazí. Čiže zavriem. Dobre, takže prešli sme si všetko. No a ďalej pôjde táto sekcia a táto nižšie. Takže zatiaľ to je všetko. Čaute.